My vlastne nemáme nezamestnaných študentov, lebo študenti, ktorí sa chcú učiť, tak získajú tu dostatočné teoretické vedomosti na to, aby mohli ísť robiť do okolitých stránskych firiem, alebo idú na vysokú školu. A v podstate polovička našich študentov, ktorí absolvujú vysokú školu, ju aj ukončia. Čiže ešte raz, naši študenti dostanú veľmi dobré teoretické vedomosti a keď sa chcú učiť, tak im to stačí na to, aby sa mohli uplatniť ako technológovia, konštruktéri alebo aj manažéri. Áno, tak každoročne robíme deň otvorených dverí s tým, že žiaci zo základných škôl, prípadne rodičia a verejnosť si môže pozrieť celú školu v sprievode našich starších študentov, ktorí im spravia aj výklad v jednotlivých učebniach a takýmto spôsobom sa verejnosť aj žiaci dozvedia, aké predmety učíme, ako máme vybavené laboratória, prezrú si laboratórium elektrotechniky, mechatroniky, 3D odmeriavania, ďalej si pozrú jazykovú učebňu a v neposlednom rade teda aj športové zariadenie, ktoré tu máme, posilňovňu, telocvičňu. No a dostanú aj krátky taký výklad od nich a dostanú aj letáčiky, ktoré predmety, aké odbory sa na našej škole vyučujú. Takýmto spôsobom chceme teda osloviť žiakov a verejnosť, aby mohli študovať, alebo keď chcú študovať na našej škole, nech sa páči.